ale tak... Keď si na to pomyslím, no... Ja si na to pomyslím, tej práce dám do toho a... Iba taký ending, no. No nevadí, no, ale fakt dobrá hra. Ja už zabudol som sa, ukážem to teraz. Poďte si pozrieť tú hru, fakt je úžasná. Jaj. Teraz. Aha, toto je ono. To 440 MB. Fakt je dobré ako. Alebo neviem, či presne toto je. Buď táto, alebo podobné má to. Ja tu mám mačku. Buď to, ale sa mi zdá, že toto je, lebo... Je to ono, lebo... Ešte bola druhá fangame. Veď neríz to. A, ukáž no. Chcem zdať, že... Je to ono. No, malo by to byť. Je to ono. Nice. Takže pozrite si. Túto hru je fakt dobrá. Vidíme sa na ďalšom videu. Uvidíme, či Hello Neighbor alebo nejaké iné hry. Takže dajte like a odber. A vidíme sa na ďalšom videu. Tak.